Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videjka. V dnešnom videjku som sa rozhodol, že 24 hodín sa budem stravovať iba na benzínkach. Uvidíme ako to dopadne, ale ešte predtým vás chcem poprosiť, aby ste dali odber a like. Je to zadarmo, nič vás to nestojí a blížime sa k 400 odberateľov. Takže momentálne sa nachádzame pred benzínkou, v ktorej sme už bohužiaľ boli a nemajú tam nič poriadne na jedenie. Chcel som aspoň takú bagetu alebo hotdog, takže je to slavota, musíme ísť na inú. Bude jedna aj tam, alebo potom pôjdeme až do mesta, takže pravdepodobne až do mesta. A my sa tam presunieme, ale ešte popri tom vám ukážem, čo nám tu postavili a chcem vám niečo k tomu povedať. No, tu nám máme kamo gym, nový, 24/7. No a chcem k tomu povedať iba to, že z môjho názoru, z môjho sociálneho názoru, neviem kam, proste z môjho názoru je to proste drahé. Hej, akože je to všetko pekné, máte to nové. Máte nové proste stroje, chápem to, ale je to proste kamo overprice, chápeš? Proste 6 € za jedno cvičenie, kamo. Je tam vôbec niekto? Kamo, to je úplne prázdne. Nie je to zavreté, dneska to... No, 24/7 káre. Je zavreté. No pozeraj, hej, proste... Moc tam to nevidno. Ale proste, hej. Je to zavreté, budeme kamo. Nie, kamo, veď stále majú otvorené. Vy non-stop vidíš, predĺžiteľ karty. Ak si držiteľ karty, tu zazvoníš. Proste kamo, aha, no vieš. 24/7. Tam nesvieti ani nič, kamo. Lebo tam nikto není, ale je to drahé. Myslíš, že tam prídeš a zasvietiš si sám? Samozrejme, kamo. Akože je to pekné, kamo, nevidno to, neviem, ale... Ako je to pekné, ale kamo, overprice proste. No dvorfy dvoje tie peniaze, podľa mňa. Takže... Ak chcete, zastavte sa tu, kamo, ale podľa mňa je to drahé. A tak, my ideme na ďalšiu benzínku. Cmuk, cmuk. Konečne sme sa dostali k prvej benzínke, kúpil som si hotdog a vodu. Každopádne čakáme ešte na Tima. A už aj Timo tu je, kámo, hej. Hello! No, každopádne máme hotdogy a vodu, malú, ale tak lepšie ako žiadnu, že? Dokopy sme tam nehali asi, ja neviem, kámo, 4 € a 5, chápeš? Takže ideme sa napapať a ozveme sa vám. Momentálne sme v meste a ideme sa prejsť, lebo momentálne sme spapali hotdog a vypili vodu, takže nemáme nič. Nie, ešte máme kúsok, ale kámo, ako ho chápeš. No, spapali sme hotdog a sme krásne v meste. Počkaj, detail. Detail. Pozri, kam som vstúpil. Pozri, kam som vstúpil. Nie tu, tam, ty kár. Fuj, to čo taká jama sa objavila na zemi? No, takže momentálne sme v Liptovskom Mikuláši v meste, v centre mesta. Ideme sa troška prejsť, keďže nemáme čo moc robiť. O pár hodín pôjdeme asi na obed, možno? Tata City Residence. Wow, tam už dávno už bolo, drboj. Nie, to napísané nie je tak lokálne. Je, isto, hej. Tak už prerábajú. Predaj spustený a ešte nič, kamo. Budova stará, to je prior, kamo, starý. Chcú z toho urobiť Tatra Residence, vole sa, Tatra City Residence, pardon. Veľmi zaujímavé. Kamo, prečo z auto majú lepší zvuk ako tamto Porsche, vole, čo šlo? No neviem, ale ozaj, hej. Že hej. Bolo úplne také... Proste pred chvíľkou šlo Porsche, kamo, a to malo proste, ako malo to dobrý zvuk, ako počul si, že... A hej, kamo, keď bolo ďalej, tak to bolo už tak ako... To hej, ale tak... Ale keď šiel okolo nás, tak ani neviem, kamo, reálne. Keby mi nepovieš. No a tak ako... Toto je čo za auto, pozri. No. What the hell? Aha. Čo je to auto naľavo? Ja neviem, kamo, ja sa nevyznám za aut, vole. Ja viem, že to má motor, že má kolesa 4. No, každopádne nachádzame sa v meste, kamo, je to pekné ako dneska. Dneska tu nikto skoro není, lebo je sviatok troch kráľov. Našťastie máme takýto pekný deň. Za nami, Ako dlho tu máme tie plagáty? To ešte z 30. za nami stavajú novú budovu. Tam. Myslím, že toto? Hej, toto proste tam nové postavili, je to vedľa obchodného domu Centrál, ktorý je za mnou. A tak tu aha, kľúčová služba, krásna, wow. Tak toto vyzerá tu na, wow. Wow, toto pred nami, toto je, hej, nehaj mi, toto je knižnica. Tam napravo sú bankomaty. A tak ako? Tú knižnicu by mohli ideme sa troška
ako je taká, no. Ideme sa trošku prejsť more po meste a uvidíme potom čo ako, keďže benzínky kamo nie sú skoro vôbec nikde. A keď sú, tak kamo, väčšinou Shellka je taká najlepšia a potom už sú kamo také, že... Slovnaft ešte pôjde. No Slovnaft, kde tu je Slovnaft? Kámo, až na konci. To je normálne benzínky, kamo, máme proste v celom Mikuláši pomerne, v ktorých sa dá normálne najesť. Takže je to troška blbé, ale musíme chodiť a vravím teraz, že chodíme peši celú dobu. Že sme fakt nešli, ja neviem, autobusom, autom, proste fakt ideme peši. A potom tu katnem niekde aj, že koľko mám krokov za celý deň. Myslím, že tam budem aspoň 8000 kamo bude podľa. Takže kamo proste. Takže ako celkom insane, no a môžete dať odber kľudne, budem za to veľmi rád. Chceme love z YouTube, hej, hneď teraz, tak to vieš, jak sa sypú proste. No a tu vám ešte ukážem, jak sa darí tu na mestu, fontáne. Fontána takto krásne, nič nerobí sa v lesne. No tak tento slnečník nádherný. Wow. No. Tu to takto. A vy si myslím, že by sme to video mohli nazvať Túr Liptovský Mikuláš. No ako potom to hej, no. Tak ale vieš, tak čo budeš robiť, chápeš? To proste bolo to. Pojedeme sa to so snehuliakom sa odfotiť, vole. Takže máme tu tohto šaška, snehuliaka, ale troška sa kýve, kámo. Skús to nerozbiť. No, tak to máme tu keď vidím tie šašov. zvary, skús to nerozbiť. Aj tohto. Urob tam detail na tie zvary, kámo. To je dosť, no, také. Dosť také slabé. Kámo. Troška ste to mohli lepšie urobiť. A potom ešte táto elektronická bezpečnosť. Elektronická, kámo, to si môže normálne prísť a nabiť mobil. Bezpečnosť normálne, aha. že... Proste prídem sem, kámo, a nabijem si mobil. Easy. Takže momentálne sa nachádzame večer sme, áno, idem doma. Ale ešte predtým idem benzínka. Áno, áno. No, je večer, je asi 6 hodín a idem si pekne po večeru, fajnovú, ďalší hodok. Dúfam, že mi to bude stačiť, ak nie, tak možno schudnem 10 kg, ale tak to nevadí. Každopádne, jo, idem tam. Inak boli sme ešte v druhej benzínke, ale tam nám zakázali točiť, takže moc ma to mrzí, ale tam som mal bagetu. Takže tak, ideme každopádne do tretej benzínky. A hneď sa vám ozvem. Čaute. Momentálne sa nachádzame pred Shellkou a ideme fajne pohodočík. Takže, no, bol som tam v tej Shellke krásnej a stala sa mi taká krásna vec, čo som aj čakal, že nebudú mať. Takže, ja teraz idem proste sa tu naprechádzať 15 minút, alebo 20, neviem, typka povedala, že 15, ale príjem tam potom povie, ešte 10. Takže teraz ideme čakať proste 15 minút a vrátime sa na tú Shellku zas. Takže fakt super, ideme sa teraz dať prejsť tu okolo, ako je skatepark, takže tak. Za chvíľku si potom budem musieť ísť. Držte mi palce, cmuk cmuk. Takže rozhodol som sa, že nemá význam proste čakať tak dlho, takže bohužiaľ budem proste ohľade. Tá bageta ma celkom zasytila, takže v pohode. No a toto video už je u konca, dajte odber, dajte like, vidíme sa v ďalšom videu. Majte sa krásne, čau.